Dobré ráno, priatelia. Ahojte naspäť, vítajte u nás. Ako môžete vidieť, moje oči symbolizujú, že mám druhú ránu a potrebujem si pospať ešte chvíľku a strašne moc to potrebujem. Nech už dojde, aspoň ten vlak, nech tam proste oprem tú hlavu a na chvíľu nech zaspím. Dneska je nedeľa. No, dúfam, že tam nebude nikto kvákať oproti mne alebo vedľa mňa v cudzom jazyku, lebo to je fakt také otrávne trošku. A dúfam, že aj autobus pôjde tak isto ako včera, že nebudem musieť ísť pešo. Uvidíme. Dám vám vedieť, priatelia. Takže ešte raz vítajte a prajeme príjemné sledovanie. Sofi. Sofa. Sofa, čau. Jak máš zase toto uško? Hop. Dobré ráno. Vybehli sme si užiť trošku slnečných lúčov, aj keď stále strašne fučí, ale je to hrozná energia, to slniečko. Dúfam, že ho vidíte. Hop. Už sme doma. Vec sa má tak, že potrebujem fén. Už nejaký ten čas hľadám fén a premýšľala som nad niečím úplne jednoduchým. Nič akože nejaké extra drahé. Proste, aby som si mohla vyfénovať vlasy, keďže sa mi teraz dosť často mastia a je to teda pracné si to nejak usušiť. A mala som len takú podmienku, aby tam bol ten ionizátor, alebo ako sa to volá, čo vám vlastne spôsobí, že tie vlasy tak nekrepatia. A potom som ešte chcela ten studený vzduch, čo si vlastne po vyfenovaní zapnete a ide taký studenší vzduch, ktorý vám vlastne ten účes zafixuje. Takže to som akože mala takú predstavu a našla som zo pár fénov takých okolo 13 eur, čo som si hovorila, že to je úplne super a mali všetky tieto funkcie. Ale proste stále ma na tom niečo tak akože, že nemala by som predsa len trošku viac zainvestovať, že predsa len sú to vlasy a všade sa o tom hovorí, že aký je ten teplý vzduch škodlivý, takže aby som ich čo najviac chránila. No a tiež, aby sme nemuseli každý rok kupovať nový fén, lebo tie lacné sa väčšinou kazia, aj keď zase nemusí to byť úplne pri všetkom pravda. No ale tak proste akože, ešte som tak brouzdala po tom nete. A zrazu naďabím na nejakú fotku s Andreou Verešovou, ktorá drží v ruke fén. Hovorím si, že to je zaujímavé, idem na to kliknúť, pretože som krava zvedavá a musím všetko proste obšmejdiť. Takže som na to klikla. A tam som sa dozvedela o jednej značke, teraz mi úplne vypadlo, jak sa volá. Niečo na V alebo L? To je jedno. Proste značka, taká akože švajčiarska. Niečo akože Michael Scofield medzi fénami, takže aj cena je samozrejme taká akože vyššia, ale tu som sa dozvedela až na konci. Samozrejme najprv som si musela prečítať všetky klady toho fénu, úplne som sa samozrejme do neho zamilovala, hovorím si, no tak keď už aj Vereška sa s ním fénuje, tak to už je ozaj gól. A strašne sa mi zapáčil hore dole, potom som zbadala tú cenu, hovorím si, že Boha, to hádam nie. Ale potom som na nete ho našla ešte lacnejší o dosť a jeho striebornú verziu, bo to bol zlatý fen, a jeho striebornú verziu som našla ešte lacnejšiu. Nakoniec tá cena nebola až taká akože úplne, že ako na zabitie, ale predsa len je stále dosť vyššia. Hovorím si, ach bože, no tak toto teda neviem. A potom som si spomenula, že ešte stále mám na narodeninovej kartičke nejaké prostriedky. A hovorím si, no tak super, no tak použijem tú kartičku a môžeme ho kúpiť. Ale potom som si spomenula, že naposledy som bola v H&M-ku a tam som si kupovala tehotenské leginy. Ktoré samozrejme potrebujem a využívam ich pravidelne, pretože to je najlepšia vec na svete. Ale tým, že som si ich kúpila, tak mi tam už nezostalo toľko peňazí, koľko by som potrebovala na ten fén. Takže si hovorím, že super, super. Teraz budem musieť šporiť na fén, lebo samozrejme už keď naďabíte na niečo stokrát lepšie ako ten fén za 13 eur, tak proste si poviete, ježiš, no tak ten musím mať jednoznačne. Takže teraz môžem ísť šporiť na fén. Tak, keďže sa blížia Marekove narodeniny a zároveň sa blížia aj Daminkove narodeniny, tak je najvyšší čas začať pozerať, aké torty
by sa mohli urobiť tento rok. Všimám si, že v poslednej dobe sú v kurze takéto tie jednoduché. Vlastne už aj minulý rok som takú robila pre Daminka. Že trošku akože sa upúšťa od toho fondánu. A mne sa to aj celkom páči, lebo mne sa ten fondán vždycky potrhá. Takže ja som za to aj celkom rada. A čo by som si tak akože povedala, že je teraz trendom, sú takéto tieto tie klasické obyčajné torty, ale také ako keby poliate z vrchu. Tuto to uvidíte lepšie. Poliate z vrchu a ono to tak krásne steká dole. A na vrchu je vždy nejaké ovocie alebo kvety. A veľmi sa mi páčia, tuto si to takto otvoríme, aj okrem kvetov také makronky. Alebo makaronky, ako sa im nadáva, neviem teraz. To sa mi veľmi páči. Aj táto je veľmi pekná. Uh-huh. Veľmi, veľmi pekné. Takže niečo také by som možno tiež mohla vyskúšať. Aj táto vyzerá pekne. Wow, to je taká karamelová. A potom sa mi aj celkom ináč páčia takéto typy tortičiek, ktoré sú zase také jednoduché, ale je na nich ako keby také pozlátko. Tak to sa mi tiež veľmi páči. Tak táto je úplne senzačná, pretože na nej okrem tých makroniek sú aj kvety, ale aj malé donútky. Ježiš, tak to je roztomilé. Tu som našla taký zaujímavý článok 5 hottest wedding cake trends of 2017. Tak sa ideme na to pozrieť. Čiže najžhavejšie trendy v tortách za rok 2017. Geode wedding cakes. Čiže takto nejak to vyzerá. A je to v podstate torta, v ktorej je ako keby diera. A sú tam také kryštály a ono to pôsobí ako... Tu je to aj napísané tá geoda. Ale u nás by sa dalo povedať ten polodrahokam. Vlastne aj my tu taký máme. Pozrite. Tak to nejak to vyzerá. Tento som dostala od mami pred pár mesiacmi. A vlastne toto vnútro, také kryštálové, tak to sa znázorňuje na tej torte. A vyzerá to výborne, ale pochybujem, že moja zručnosť by na to stačila. I tuto je taký. Potom tu máme Marbled Wedding Cakes. Aha, tak to budú asi práve tie pozlátka, si myslím. A to sa mi veľmi, veľmi páči, ale myslím, že ani na to by som asi nemala úplnú zručnosť. Potom tu máme Ruffled Wedding Cakes. A ruffled to sú vlastne tie ako keby vlnky. Vlnky, ktoré sa robia z tej polevy. To je tiež veľmi pekné, to sa mi páči. Ale asi najmenej z toho všetkého. Watercolor wedding cakes. Tak to sú torty, ktoré sú dofarbené, ako keby namalované, ako keď malujete na plátno. To je tiež nádhera. Uh-huh, táto je tiež pekná. Ale táto je... No táto je nádherná. Ale jedine, že by mi ju vymalovala mama, lebo ja by som na to nemala. Ja by som na to veru nemala. A posledná, woodland wedding cakes. Tak to sú práve tie také akože... akože lesné tortičky, takú podobnú som robila pred rokom. No, veľmi podobnú iba. A to sa mi akože úplne najviac páčilo, lebo to je taký môj štýl. No, tie sú nádherné. Tak čo poviete, ktoré sa vám páčili najviac? Určite mi môžete dať dole, ak sa vám bude chcieť, dať vedieť, ktoré z týchto tortičiek sa vám najviac páčili a ktoré si myslíte, že by možno najviac potešili Mareka. Pretože Daminkovú asi už mám v hlave, ako by mala vyzerať, ale na tú Marekovú, tu vážne neviem. Kedysi som urobila prvú tortu takú úplne jednoduchú, gaštanovú. Potom som urobila tortu s tým poťahom. Tam bolo autíčko. Potom som urobila... Teraz už ani neviem, ako bola ďalšia. Aha, viem. Bože. Torta z hrachu? Zo šošovice? Nie. Z fazule. Tortu z fazule som urobila. A to bola úplne akože strašná. Ako na pohľad dobrá, aj mne chutila, ale... To sme mali také zdravé obdobie vtedy, no a bola fazulová celá. A potom ďalší rok mal tortu wrestlingovú, ktorá vyzerala hrozne, ale jemu sa hrozne páčila, pretože dala zavrať a bol to vlastne wrestlingový ring. No a potom mal...
Pána Beka potom nemal, tuším, žiadnu, lebo to som bola tesne pred porodom, čiže to som ani nevládala nič. A potom ďalšiu mal vlastne, myslím, minulý rok, keď ste už boli s nami. A to mal takú, že na vrchu boli také tie peniažky zlaté. Určite si to pamätáte. Ako by povedala Martuška, ahoj prdelky. Už idem z práce, ale nejdem domov, lebo zase som sa ocitol tuto v tejto lokalite. Idem na byt, zase tam mám nejaké vybavovačky. Ale mám dobrú správu, ráno išla zase 20 normálne na čas 44 na miesto 41-42. Takže som to stihol. A možno, že to je aj tým, že nám písal nejaký chalan, konkrétne mne, že písal do dopravného podniku mail, aby s tým urobili poriadok, tak možno to zabralo, takže nepamätám si meno dotyčného chalana, ale týmto mu ďakujem, že to za mňa tam napísal a možno to teda naozaj bolo na niečo prospešné, takže díky moc. Hello, nezlakni si sa na teraz. Dávam si konečne trošku taký čas pre seba. Snažím sa zase trošku znormalizovať, lebo tieto týždne, čo mi bolo tak strašne zle, som úplne na nič nedbala. A cítila som sa hrozne. Takže teraz, keď už sa ustupuje a už mi nebýva zle na vracanie, ešte trošku sa mi zvykne točiť hlava, ale už mi nebýva tak úplne, že by ste najradšej asi aj tu neboli, lebo to boli fakt strašné stavy. Tak konečne sa dávam trošku do poriadku, takže si robím trošku pleťovú kúru. Popri tom sledujem Jeffreyho Stara na YouTube, pretože ono veľa ľudí vie o mne, že sa nelíčim a že v podstate to ani nemám rada, jedine ak sama seba občas nejak, ale keby ma niekto iný mal líčiť, tak to je akože smrť. Ale napriek tomu mám rada videa o make-upe, o malovaní a tak. Proste ma to nejak akože ukludňuje, ja si to... už sa rozpadám. Ja si to vždycky tak nejak akože pozriem, niečo sa priučím a proste to mám rada. No a teraz, keď toto zo mňa opadne za chvíľu, tak si pôjdem urobiť ešte masku na pleť a potom sa trošku ešte tiež nejak akože dotvorím, pretože teraz som fakt sa zanedbávala a najhoršie sú na tom teraz tie vlasy, pretože ja viem, že stále o tom hovorím, ale tak strašne sa mi mastia, že to je proste katastrofa. Konečne sa cítim príjemne, hurá! Niečo sa tam deje na tej chodbe, už asi 2 hodiny tam štrkocú. Mám pocit, že zase sa tam niekto sťahuje, alebo sa odsťahováva a niekto sa prisťahováva. Tieto 3 byty, čo tu sú vedľa nás, tak za 3 roky, čo sme tu, tam sa vystriedalo toľko ľudí. Ja vám poviem hneď. Asi 5 krát sa tu niekto sťahoval v tých 3 bytoch za 3 roky. No, ale každopádne dúfam, že my za chvíľku sa tiež budeme sťahovať a že sem príde niekto nový, takže som ticho. No ale aj tak, akože za 3 roky v 3 bytoch 5 sťahovaní. To vychádza skoro... Nie, viac to vyšlo. 1, 2... Nie, tak asi 5, no. Čiže to vychádza skoro na každý byt 2 sťahovačky. No, každopádne, cítim sa báječne, pretože som sa celá hydratovala. Ešte túto sa lesknem od olejčekov aj na očiach. Musí sa to najprv piť. A dúfam, že teraz už mi bude naozaj lepšie a budem sa môcť sama sebe viac venovať, lebo teraz to bolo fakt tesné. Byt máme vybavený, aj keď samozrejme zase ma jeden človek nahneval, pretože sa nedostavil. Ešte dnes sme spolu volali, samozrejme, že prídem, samozrejme, že neprišiel. Na čo tí ľudia si dohadujú stretnutie, keď nevedia dodržať slovo? A aspoň napíšem SMS-ku. To je proste hrozné, ľudia. No, som teraz na zastávke. Tuto, kde je? Tu je za mnou, na Slovnavskej ulici. A na tejto zastávke sa mi viaže taká vtipná príhoda. Keďže mnohí teda neviete, tak toto je taká ulica známa tým, že sú tu také, no ako by som to povedal, no také ľahké dievčatá sa to hovorí v televíznych filmoch. Teda slangovo sú to... Píp. No a tu som si ja stál a došla za mnou taká asi slečna a pýta sa ma, že či niečo nepotrebujem.
Musím najprv prekročiť toto zábradlie. Hop. Že či niečo nepotrebujem a ja, že čo má na mysli? A ona, že akože... alebo niečo také. A ja hovorím, že neďakujem. A potom sa ma spýtala teda, že či náhodou nemám 50 centov, že to by bolo taká odplata za to všetko. Takže nebola veľmi drahá, ale odmietol som. Odmietol som pre Boha živého 50 centov. No. Ahoj. Ahoj. Vítaj doma. Ty to tu neolízuj. No, no. Pozrite, čo nám tatík doniesol. Zostaní to. Neviem, či ti nebolo vidno tam hej, kolienko. Hej, ale pristaň, nerod toto.